Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2020. No a v zápätí sa nám začína ďalšia séria z tejto hry, no a bude to opäť raz Championship Season, ale tentokrát Championship Season z F1 2020. Championship Season v F2 2019 sme úspešne odštartovali za Mika Schumachera, kde sa nám podarilo vyhrať úvodné dva preteky v Bahrajne. No a uvidíme, aký štart nás čaká vlastne vo Formuli 1. Takže sám som zvedavý, ako to dopadne, no a už sa neviem dočkať. A nebudem to zbytočne naťahovať, tak poďme sa na to rovno vrhnúť. Takže opäť musíme ísť do kolónky solo, no a do championships, teda šampionáty. No a je to tu, dámy a páni, začína sa nám v podstate taká bežná sezóna Formuly 1 2020, ktorá by bola, keby nebol COVID-19. Čaká nás 22 veľkých cien od Austrálie po Abu Dhabi. Máme vlastne prevziať kontrolu jedného z reálnych jazdcov z tejto sezóny a vlastne s ním odjazdiť jednu celú sezónu. A vlastne, čo sa týka formátu víkendu, tak nás čaká tréning, kvalifikácia, preteky. Takže, dámy a páni, poďme to odštartovať. Takže ako prvé tu máme výber tímu, samozrejme Mercedes, Ferrari, Red Bull, McLaren, Renault, Alfa Tauri, Racing Point, Alfa Romeo, Haas alebo Williams. Ako môžete vidieť vpravo hore, tam každý tým má iné požiadavky, napríklad Williams, s nimi by sme, pokiaľ chceme získať akože to prvé miesto v tom šampionáte, respektíve tú zlatú medailu za ten šampionát, tak my sme mali skončiť s Williamsom aspoň na 12. pozícii šampionáte, čo je masaker. Podobné požiadavky máme aj na Alfa Romeo, potom s Haasom by sme mali skončiť celkom vysoko, 7., 8. alebo 10. miesto. Potom s Racing Pointom 7., 8., 10. To by malo byť jednoduché. Potom s Alfa Tauri 12., 14., 16. Renault 7., 8., 10. Takisto aj McLaren. No a tie najlepšie tri týmy, samozrejme prvé, druhé alebo štvrté miesto na nejakú tú medailu. No a dlho som uvažoval, že za koho budeme jazdiť, no a dlho som premýšľal medzi McLarenom a Renaultom a nakoniec som sa rozhodol prikloniť legendárnej značke McLaren. Takže dámy a páni, túto Championship Season v F1 2020 odjazdíme za tým McLaren. A vlastne je to druhá najstaršia značka vo Formuli 1. Prvá sezóna pre McLaren rok 1968, ak správne hovorím. Založil ho menovec Bruce McLaren ako vlastne jeden z jazdcov v histórii vo Formule 1, ktorý bohužiaľ počas jedných testov zahynul. Takže už potom nevidel svoje úspechy vlastne svojej značky vlastnej. Takže poďme si zvoliť McLaren. No a jazdec buď Carlos Sainz Jr. zo Španielska alebo Lando Norris z Veľkej Británie. Ja si myslím, že si dáme asi Landa Norrisa. Je to veľmi talentovaný mladík, ktorý má veľký potenciál do budúcna. A vlastne Carlos Sainz je taký veľmi dobrý jazdec, ako vie pokryť všelijaké zlé situácie, keby niečo. Je to vlastne jeho posledná sezóna za McLaren, pretože už od budúcej sezóny bude jazdiť s Leclercom vo Ferrari, tak trošku sa toho bojím po tom, čo vidíme Ferrari tento rok, a dúfajme, že aspoň trošku sa to zlepší, tak uvidíme. Takže dámy a páni, našim jazdcom bude Lando Norris z Veľkej Británie, takže poďme si ho zvoliť. No a máme tu opäť nastavenie súťažného víkendu alias formátu, tak poďme sa na to pozrieť. Najskôr výber pneumatik na prvý víkend, tak dajme si tvrdšie sady. No a čo sa týka tréning, nepotrebujeme, ten vypneme okamžite. Dáme si iba jeden pokus kvalifikácií, bez zahrievacieho kola. Dáme si len 5-kolové preteky, aby sme ten šampionát nemali zbytočne prehnanie dlhý. No a čo sa týka náročnosti umelej inteligencie, tak skúsme začať na 80 expert a uvidíme, ako nám to pôjde. Keby niečo, tak by som to potom mohol postupom času znížiť, aby sme to tak narovnali.
Čo sa týka gameplaya, tak poškodenie dáme simulácia samozrejme, safety car pochopiteľne vypnutý, keď len 5 kolové preteky, regulérne pravidla, manuálne štarty, realistické opotrebovanie monopostu, samozrejme, asistencie by mali byť v pohode, ak sa tak dívam, áno, je to tak. A počasie musí byť dynamické a čas začatia podľa oficiality, takže OK. Takže to je všetko, dámy a páni, takže to by sme mali, no a poďme rovno na to, čaká start session, no a čaká nás prvá veľká cena, a je to veľká cena Austrálie na okruhu Albert Park 2020 FIA Formula 1 World Championship, takže oficiálny šampionát sezóny 2020 Formuly 1. Tak poďme na to, dámy a páni, čaká nás prvá kvalifikácia a prvé preteky. Tu chvála Bohu len jedny preteky, to znamená, že tu nás už žiadny šprint, ale ani žiadne hlavné preteky čakať nebudú. Tu len čisto jedny preteky na 5 kôl a tým pádom vlastne to bude mať vybavené. Tak a sme tu, nachádzame sa na okruhu Albert Park v Austrálii, kde o malú chvíľku začne kvalifikácia. Tak poďme na to. Takže nachádzame sa v garáži McLarenu, poďme si nastaviť monopost na prvý víkend. Takže ja si myslím, že 6-6 by mohlo byť tak ideálne na tento okruh. Poďme sa pozrieť na počasie. Počas kvalifikácie krásne slnečno a takisto aj počas pretekov, takže super, to mám radosť. No a poďme si zvoliť samozrejme červené softy na kvalifikáciu, no a poďme na to bez zdržovania. Naše rýchle kvalifikačné kolo sa práve začína. Austrália nepatrí medzi moje najobľúbenejšie trate, takže dúfajme, že aspoň nejaký výsledok tu zajazdíme dobrý. Uvidíme. Také 5. miesto provizorné. Zvláštny zvuk má to podraďovanie u McLarenu tento rok. Také zvláštny zvuk naozaj. Stačí sa započúvať a hneď to znie veľmi zvláštne. Tak, a sme v cieli, no a bolo to už druhé miesto, čo vôbec nie nic, len musím povedať. Takže druhé miesto na štart. Vôbec not bad, absolútne. A splnil som challenge, mal som zajazdiť čas pod minútu 29 v Austrálii, tak super. Tak aspoň nejaké tie XPčka navyše sa určite hodia. Takže paráda. OK. No a máme tu výsledky kvalifikácie na veľkú cenu Austrálie. Pole position Lewis Hamilton o 3 desatiny predo mnou. 3. Verstappen, 4. Bottas, 5. Perez a tak ďalej. No a Carlos Sainz až 12. bohužiaľ. A Vettel až 13. Tak to je katastrofa. Leclerc až 8. Tak Ferrari hrozný štart do víkendu, tak uvidíme, ako im pôjdu preteky, na ktoré sa práve teraz ideme vrhnúť. Tak poďme na to, dámy a páni, čaká nás samotná veľká cena Austrálie. Tak poďme na to, poďme na to. Tak dúfajme, že nás čakajú čo? Najzaujímavejšie preteky, aj keď len 5 kolové, ale aj 5 kolové preteky niekedy vedia niečo priniesť. Tak som zvedavý. Je to tu, dámy a páni, poďme na to. No more testing, no more practice. This is the real deal. And it's make or break here at round one of this year's Formula One World Championship.
The Melbourne circuit is certainly one that needs to be taken seriously. Its combination of slippery surfaces and difficult corners make it a tricky track when it comes to overtakes. Drivers find it hard to pass and will need to take full advantage of those DRS zones if they want to have any hope of breaking through. And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today, it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of Turn 1. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you? There are three main things to worry about there, Crofty. Positioning, awareness, and discipline. First, you have to put your car in a bit of space and make sure you have room to react to what the others are doing. Then you have to watch your mirrors and listen to the sounds around you to get a sense of where everyone is. And finally, just don't get too greedy. Just because a gap exists doesn't always mean you should go for it. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lewis Hamilton lines up on pole position and Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Bottas, Sergio Perez, and Ricciardo, Albon, Leclerc, Ocon, and Lance Stroll, Gasly, Sainz, Sebastian Vettel, and Kvyat, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen, and George Russell, Giovinazzi, and Nicholas Latifi. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Austrálie 2020. Štartujeme z fantastickej druhej pozície, náš tímový kolega Carlos Sainz až 12. bohužiaľ, pole position Lewis Hamilton, tak máme výhodu vnútornej strany do prvej zákruty, tak uvidíme, či sa nám podarí Hamiltona predbehnúť. Takže nastavovať nemusíme nič, čo je super, ani stratégiu nemusíme riešiť, čaká nás 5 kôl. Tak, dámy a páni, myslím si, že môžeme ísť rovno na to, poďme štartovať. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám poprvýkrát v tejto sezóne rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Austrálie odštartovaná. Hamilton tam dosť prebrzdil ten štart, musím povedať. A to nám umožnilo dostať sa na prvé miesto v podstate okamžite, keď to mám tak povedať. Takže fantastický štart v našom podaní, poďme si zapnúť bohatú zmes paliva. A overtake button na rovinku. A sme na prvej pozícii. Za nami Lewis Hamilton, tretí Sergio Perez, štvrtý Max Verstappen, piatý Valtteri Bottas. Zatiaľ držíme to prvé miesto pred Lewisom Hamiltonom. Okay, that's a good start. Keep it up. Na radosť. Tak prvé kolo novej sezóny máme už pomaličky za sebou, ešte 4 nás čakajú tu v Austrálii. Poďme preč od slipstreamu čo najďalej, čo to ide. Najrýchlejšie kolo pochopiteľne pre nás. Austrália je tiež okruh, kde je strašne málo miest na predbiehovanie, takže tu máme trošku výhodu, že ťažko sa tu predbieha, takže aspoň si môžeme v pohode udržať to prvé miesto pre zatiaľ.
DRS is now available. Hamilton nám ukradol najrychlejšie kolo, ale vďaka tomu, že sa za nami držal celé kolo v podstate. Odlúčiva slipstream. Tesný súboj, ako to skúša. Takže teraz mi vďaka tomu daroval DRS-ko, že díky bráško, díky bráško. Môžeme okamžite vrátiť do tejto zákruty. Aj sa tak deje. Dostávame sa späť na prvé miesto. Ešte si musím nechať zapnúť to bohatú zmes paliva aspoň na túto rovinku. Verstappen. Toto ešte bude zaujímavý trojsúboj o víťazstvo v poslednom kole. Je to tu, dámy a páni, v tejto chvíli chádzame do posledného kola veľkej ceny Austrálie 2020. Posledných šancí pre mojich prenasledovateľov, predposledná DRS rovinka totiž. Zatiaľ sme si krásne ubránili a dokonca Max Verstappen sa dostáva cez Lewisa Hamiltona na druhú pozíciu. Posledné DRS-ko pre mojich prenasledovateľov. Pokiaľ si postrážime tento úsek, tak by sme to mali zvládnuť. No a nezabudnúť si uložiť hru samozrejme. Pamätáte si, čo sa nám dneska stalo počas šprintu v Bahrajne. No aj toto nám je, páni, posledná zákruta. Posledná šanca pre obidvoch za mnou. A to už im stačiť nebude. Je to tam, dámy a páni. Super. Great job. You've done everything we wanted today. Tak začíname sezónu najlepšie ako môžeme. A to je víťazstvo v Austrálii. Jasnomňa sa stáva Antonio Giovinazzi. No a Lando Norris sa stáva víťazom veľkej ceny Austrálie 2020. We've witnessed great battles on the streets of Melbourne today. And they've taken a fantastic win. Paráda.
fantastický vstup do sezóny a nečakaný vstup do sezóny pre McLaren, takže úplná paráda. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection. A shining example of how F1 really is a team sport. Valtteri Bottas tesne pod pódium na štvrtej pozícii. Our winning drivers are on their way to the podium right now. It's been a fantastic race for McLaren, that's for sure. And no doubt they'll be celebrating tonight. Takže nám ukradol ten jeden bodík. No, prvá pódiová ceremónia v tejto sezóne. Víťaz Lando Norris druhý. Max Verstappen a tretí Lewis Hamilton. No a máme tu výsledky pretekov, na ktoré sa o chvíľku pozrieme. Let's see what effect this result has had on the driver's standings. Austrálie, víťaz Lando Norris, druhý Max Verstappen, tretí Lewis Hamilton, a nakoniec Valtteri Bottas ešte prekonal Hamiltonov čas v poslednom kole, minúta 25. To neviem, kde nabral, ale dobre. 5. Albon, 6. Ricciardo, 7. Perez, 8. Ocon, 9. Stroll a prúb 10. uzatvára Charles Leclerc, 10. bodov. Be sure to join us again as we continue to bring Carlos you the latest excitement na tej istej pozícii, na ktorej sa aj kvalifikoval, takže 12. a tak ďalej, no a na posledných dvoch pozíciách tradične obidva Williamsy. Tým pádom poradie v šampionáte je totožné s poradím pretekov po prvých pretekoch sezóny, takže my sa pozrieme iba na pohár konštruktérov. No a pozrite sa na to, dámy a páni, neskutočné. Red Bull a Mercedes totožne 28 bodov na čele, my sme náš McLaren na 3. mieste 25 bodov, takže tesný súboj naozaj. 4. Renault 12 bodov, 5. Racing Point 8 bodov, 6. Ferrari bod a zvyšné 4 týmy zatiaľ ešte nezabodovali. Tak dámy a páni, máme to za sebou, takisto ani tu nebudeme pozerať highlighty, lebo je to myslím, že na 5-kolové preteky zbytočné. Takže tak, ale krásny trojsúboj o víťazstvo, to sa mi veľmi páčilo, takže takýto zaujímavý vstup do sezóny, netradičný, tak uvidíme, ako sa nám bude dariť ďalej. Takže máme to za sebou, veľká cena Austrálie je za nami, no a čaká nás tá istá trať, kde sme dneska začínali F2, teda veľká cena Bahrajnu. Ale to nás čaká samozrejme až zajtra, takže na to si chvíľku budeme musieť počkať. Tak uvidíme, ako sa nám bude dariť Bahrajne, tak je to už trošku lepšia trať než Austrália, tak dúfajme, že tam budú zaujímavejšie preteky. No a samozrejme prvé nočné preteky tejto sezóne, už hneď druhé preteky z kraja sezóny. No a ešte musíme výjsť na trať, pretože samozrejme ešte nás nepustí do escape-u tá hra. Aspoň sa môžeme pozrieť na počasie, takže kvalifikácia, krásna jasná noc a trošku zamračená noc počas pretekov, ale to nám môže byť jedno, pršať nebude, to je isté. Poďme si aspoň monopost nastaviť, takže 2-2 to môže byť. Volíme červené softy, OK. Ale jazdiť už samozrejme nejdeme, takže to až zajtra. Takže späť do menu. No a dámy a páni, to už je naozaj všetko, takže toto bol úvodný diel z tejto Championship Season pre F1 2020 za McLaren Landa Norrisa. Takže máme za sebou úvodnú veľkú cenu Austrálie, no a ešte ďalších 21 pretekov pred nami, takže máme sa ešte stále na čo tešiť. No a podobne ako pri tomto šampionáte, tak ako vidíte, že tento šampionát prebieha, a tu si môžete pozrieť ešte poradiek, vždy keď vstupujete naspäť do toho šampionátu, takže paráda, super. Tak dámy a páni, máme to za sebou, takže obidve dnešné F1-tkové diely sú za nami. No a ešte aby ste videli, čo som to chcel, toto. Ako vidíte, zdá sa, že už na december žiadny F1 eSport Series event nebude, pretože už sa nám tu vrátilo toto tlačidlo, že navštívte f1esports.com, čo tu bolo aj pri vydaní hry v júli, takže tým pádom to znamená, že už asi event tomto roku nebude.
a tu vidíte výsledky z predchádzajúceho mesiaca, november, a skončil som na 3899. mieste so 620 000 bodmi, takže to není zle, tuším som skončil top, koľko to bolo? Top 56% som skončil, takže to vôbec není zle, si myslím. Takže tu vidíte moju pozíciu a mojich blízkych jazdcov, takže takto som dopadol. Tak, dámy a páni, máme to za sebou, takže dnešné dva diely z F1 2020 sú úspešne za nami, takže paráda. No a dámy a páni, dneska sa môžete tešiť ešte na jedno video, no a to bude ďalšia nová séria. No a začína sa nám konečne dlho otálaný Detroit Become Human na PC, teda na počítač, na čo sa neskutočne teším. Neuveriteľná príbehovka a dúfam, že sa budete pri nej príjemne baviť, ale to až o malú chvíľu, takže na to si ešte chvíľku počkajte, ale už o malú chvíľku sa jej dočkáte. Dámy a páni, to už je naozaj všetko pre F1 dneska. Verím, že sa vám obidva dnešné diely z F1 páčili. Pokiaľ áno, nezabudnite pod dnešné dve videá hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. No a len pre pripomenutie, takže podobne ako u tej F2, tak aj u F1 budem tie kvalifikácie robiť sám pre seba, takže vy už vždycky uvidíte len samotné preteky, aby sme sa potom zbytočne nezdržiavali. Takže takto to bude vyzerať. Dámy a páni, to už je naozaj všetko, no a o malú chvíľku sa na vás teším pri Detroit Become Human, takže verím, že si to nenecháte ujsť a že si užijete začiatok ďalšej novej série na mojom kanáli, tak uvidíme, ako to dopadne. Už mlčím, zipujem si tlamu, lúčim sa s vami, majte sa krásne, no a do ďalšieho videa na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého, videnia priatelia, zatiaľ sa majte.